Takže tu z tejto starej garáže sme urobili takúto novšiu s letnou kuchynkou. Všetko sme robili na kľúč. Bazén sme spravili vlastne prelivový a vodná hladina bude vlastne zárovno dlažby. Toto je technická miestnosť, vyrovnávačka. Pani chcela pätináčiky na metu a na veci. Tu sme spravili sklá. Izolácia je 20. Dali sme sem aj rúži pre nevestu. Tepelko, Panasonic. Schody. Čo chlapci, dokončujeme? Áno. Už budeme finišovať, ne? Áno. Tuto sme tiež vlastne na komplet. Náš stolár, náš krbár. Zabezpečujeme absolútne všetko. Stolár robil všetko vlastne viac menej na mieru náš. Dizajny už si doraďovala majiteľka, svetla a tak. Toto sú vlastne naše kúpeľky, naši obkladači robili. Naši obkladači a naši vodári kompletovali, čiže sanity, bane, absolútne celá kompletáž. Serverovňa. Tu nám stolár pripravuje ešte finálne. Na schodište vylievame nivelák. Sem sme do stien dali senzory. Pôjde niekto večer hladný do kuchyne. Tu sme dali takýto veľký vlastne fix okno, nie portál. Všade sú žalúzie. Pokladka plávačky bola tiež. Tento dom sme kompletne finalizovali aj s našim stolárom. Čiže zákazník má úplný pokoj a kľud. Okná sú plastové. Ešte treba doštelovať. A toto sme vlastne